Ak bude vakcína proti COVID-19 schválená a bude uvedená na trh, tak bude bezpečná. Bude preverená úplne rovnako ako všetky ostatné vakcíny, ktoré sa vyvíjajú a dostávajú sa na trh, ako napríklad vakcíny proti vírusovej hepatitíde B alebo proti kliešťovej encefalitíde. Každá vakcína, aj vakcína proti COVID-19, musí počas svojho vývoja prejsť 3 fázami klinického skúšania. V prvej a druhej fáze klinického skúšania sa naočkuje napred desiatkam a potom stovkám dobrovoľníkov a u nich sa sleduje, či dôjde k rozvoju nejakých závažných nežiaducich účinkov. Ak sa objavia len bežné nežiaduce účinky, ktoré bývajú aj pri iných vakcínach, ako napríklad bolesť v mieste vpichu alebo mierne zvýšená telesná teplota a neobjavia sa žiadne iné závažné nežiaduce účinky, tak vakcína postupuje do 3. fázy klinického skúšania, kedy sa naočkuje tisíckam dobrovoľníkov a sleduje sa jednak, či táto vakcína zabráni tomu, aby u zaočkovaných vzniklo ochorenie, a taktiež sa sleduje, či sa u nich neobjavia nejaké menej časté závažné nežiadúce účinky. Ak nie, tak potom všetky tieto podklady a výsledky z týchto 3 fáz klinického skúšania idú nezávislej komisii, nezávislým pozorovateľom, ktorí ďalej schvaľujú, či sa vakcína naozaj dostane na trh, či je dostatočne bezpečná a či je aj účinná. Mnoho ľudí si myslí, že vzhľadom na to, ako rýchlo sa vakcíny proti COVID-19 vyvíjajú, tak nebudú dostatočne preverené. Je pravda, že vývoj vakcín bežne trvá niekoľko rokov. My ale dúfame, že farmaceutickým firmám, ktorí vyvíjajú vakcínu proti COVID-19, sa to podarí do 1 roka. Im sa to môže podariť vďaka tomu, že na vývoj týchto vakcín a hlavne na ich skúšanie nasadili omnoho viacej ľudí, ako to býva bežné, a títo ľudia využívajú ďaleko väčšie množstvo prostriedkov, ako to býva pri iných vakcínach a pri iných liekoch. Je to ako so stavbou domu. Bežne sa nám podarí postaviť dom, povedzme za 1 rok. Ak ale na stavbu pošleme 2-krát toľko robotníkov a nasadíme 2-krát toľko strojov, je možné, že sa nám to podarí už za pol roka. Presne takto by to mohlo byť aj s vakcínami proti COVID-19.